Ahojte, dobrý deň, nachádzame sa v košickom Davel Gyme. Ja som práve dokončila svoj posledný tréning v Košiciach. Zajtra ráno odchádzam v skorých ranných hodinách do Budapešte, odkiaľ odlietam do španielskej Malagy. Zúčastním sa súťaže Olympia Amatér. Pýtali ste sa ma, prečo na túto súťaž idem, keďže som prednedávnom vyhrala pro kartu. Na Diamond Cup som áno, vyhrala pro kartu, respektíve nárok na túto pro kartu. Funguje to tak, že pretekár vyhrá nárok na pro kartu, musí o ňu požiadať, toto musí prejsť schvaľovacím procesom, ktorý nejakú dobu trvá. Ja som o pro kartu zatiaľ nežiadala, nakoľko mám iné plány, tým prvým plánom je Olympia. Priznám sa, že ak by som nemala dopredu kúpené letenky, nemala by som zaplatený štart a ubytovanie, možno by som už nešla a oddychla by som si pred jesennou sezónou, ale nakoľko mi sponzor toto všetko uhradil, je mojou povinnosťou zúčastniť sa tejto súťaže a takisto keďže tá forma tam už je, bola by asi hlúposť neísť, takže na Olympiu kvôli tomuto idem. Moje jesenné plány, ešte sa teda nechystám súťažiť v pro, na jeseň ešte len budem žiadať o pro kartu, aby som ju mala v roku 2017 v jarnej súťažnej sezóne. Zúčastním sa Elite World Cup, je to svetový pohár, nový formát súťaže IFBB, kde môžu súťažiť baby, ktoré sa umiestnili vo finále na majstrovstvách sveta v roku 2015, alebo baby, ktoré boli v prvej trojke na majstrovstvách Európy v roku 2016. Mnoho z týchto bab, ktoré tam pôjdu, ja už o niektorých viem, má takisto nárok na prokartu ako ja, čiže to nie sú o nič slabšie superky, možno niektoré silnejšie. Bude to ťažký súboj, bude to výzva. Zaujímavosťou na tomto svetovom pohári je práve to, že sa tam už dajú vyhrať aj nejaké tie finančné odmeny, takže úprimne aj to ma láka. No a potom teda bez pauzy na jar by som si vyskúšala to pro. Moja forma aktuálne je, myslím si, že dobrá, je taká akurát. Bala som sa, či príliš nevychudnem, alebo či sa príliš nepriberiem. Podarilo sa mi po Diamonde, kde si myslím, že som bola trochu už veľmi stiahnutá, trošku dojesť, čiže myslím si, že nie som chudšia snáď. Trošku ma trápi choroba posledných pár dní, takže dúfam, že do soboty to bude tak, ako to má byť, a teda, že si to pódium užijem. Ak by som mala porovnať svoju formu teraz na Diamonde a na Európe, stále si myslím, že najlepšia forma bola na majstrovstvách Európy. Neviem, čím to bolo. Možno práve tým, že na majstrovstvách Slovenska som ešte nebola úplne dotiahnutá a tým pádom tá forma vyšla akurát práve na tú Európu. Na Diamonde, aj keď väčšina ľudí mi vraví, že to bola top forma, si myslím, že to bolo možno o trošičku viac, ako vravím, suchšie. Možno by bolo krajšie, ak by to bolo ako na Európe, ale cítila som sa tam dobre, tá súťaž bola naozaj skvele zorganizovaná. Podaril sa mi tam krásny výsledok, takže samozrejme tešila som sa. No a uvidíme teda, ako to bude na tej Olympii vyzerať. Urobím maximum, tak ako to robím vždy. Budem sa snažiť a dúfam, že mi budete držať palce a myslieť na mňa, tak ako ste to robili doteraz. Tak ďakujem, čaute.